Úryvky z knihy Dostaňte nás odtiaľto. Čo je očistec? Očistec je miesto a stav, ktorý zakusuje každá duša, keď ešte potrebuje odpikávať tresty a prinášať zadozučnenie za hriechy, ktoré urobila počas svojho života predtým, ako sa aj ona môže pripojiť k Ježišovi v nebi. Dnes sa o tom učí veľmi málo a čím menej sa o očistci učí, tým väčšiu zvedavosť u ľudí vzbudzuje. Keď pritom chýba duchovné vedenie, veľmi ľahko upadnú do okultizmu. Obyčajne sa hovorí, že očistec je len stav. To je len čiastočne pravda, lebo celkom určite je to aj miesto. Je to tiež čas čakania, keď duše túžia po Bohu. Táto túžba po Bohu je ich najväčším utrpením. Všetky úbohé duše to zakusujú bez ohľadu na to, na akej úrovni očistca sa nachádzajú. V očistci sú tri hlavné úrovne a ja stretávam duše, ktoré potrebujú relatívne málo na svoje vyslobodenie do neba. Som o tom presvedčená z dvoch dôvodov. Prvý dôvod sa zakladá na niečom, čo som zažila, keď ma do svojho domu, kde sa v noci diali čudné veci, zavolal jeho majiteľ, ktorý nedávno stratil svoju manželku. Súhlasila som, že pôjdem a strávim tam noc, aby som videla, či mu môžem pomôcť. Netrvalo dlho a ozval sa hlasný buchot a dupot vo vstupnej hale. Potom som sa spýtala, ako sa bežne pýtam, čo môžem pre teba urobiť. Ale hluk bol čoraz hlasnejší, keď sa zrazu zjavilo obrovské zviera, ktoré som dovtedy nevidela, a hneď za ním bol obrovský had, ktorý to zviera rýchlo zožral. Potom celá scéna zmizla. Musela som byť trochu vystrašená, pretože som sa spotila skôr, ako sa to celé skončilo. Neskôr som to opísala mužovi, ktorý vie veľmi veľa o takých udalostiach a on mi to zviera identifikoval. Bol to hroch, ktorý je symbolom pre tvrdosť srdca. Neznamená to, že táto žena je v očistci ako hroch, bol to len spôsob, ako mám chápať tento prípad jasnejšie. Keď som sa potom dlho rozprávala s vdovcom, čo skoro vysvetlo, že jeho manželka mala nepriateľský postoj voči inej žene zhruba 30 rokov, hoci tá sa chcela zmieriť. Keďže odmietala odpustiť, vyslúžila si najhlbšiu úroveň očistca, z ktorého som ju ešte nebola schopná vyslobodiť. A druhý dôvod, vďaka ktorému viem, že obyčajne zakusujem duše v najvyššej úrovni očistca, je denník napísaný nemeckou princeznou v 20. rokoch 20. storočia. Niekoľko rokov prichádzali k nej duše z najhlbších úrovní očistca a mnohé opisy sú určite príšernejšie a oveľa bolestivejšie než to, čo som videla ja. Aké môžu byť niektoré ďalšie rozdiely medzi vyššími a nižšími úrovňami očistca? V najnižšej úrovni Satan môže napádať duše, avšak na vyšších úrovniach nemôže. Je pravda, že sme skúšaní, kým sme tu na zemi, a toto skúšanie končí našou smrťou. Avšak duše v najhlbšej tretine očistca musia najprv otrpieť hriechy, ktoré urobili. Až potom im môžu byť naše modlitby, sväté omše a dobré skutky na úžitok. A súčasťou utrpenia v hlbších úrovniach očistca sú pokračujúce útoky Satana. Mnohé úrovne očistca sa líšia rovnako, ako sa líšia všetky naše choroby na zemi. Jedna môže byť len obyčajným zadretím nechta, kým na inej úrovni môže byť celé telo stravované ako v ohni. Tento oheň jestvuje len v nižších úrovniach očistca, ale nie na najvyšších. Môžu naše modlitby blokovať Satana pred útokmi duše v najnižších úrovniach očistca? Áno, môžu, najmä ak priamo prosíme svätého Michala Archaniela a nižších anielov, aby tak urobili. A v rámci týchto troch úrovní sú aj ďalšie úrovne očistca? Áno, veľký počet, pretože každá duša je iná, keď tam príde. Sú tam obrovské utrpenia a sú aj menšie utrpenia a medzi nimi rôzne iné.
Je tam pravdepodobne toľko úrovní, koľko je tam duší, pretože žiadni dvaja ľudia alebo dve duše samozrejme nie sú rovnaké. Keď úbohé duše trpia, zakusujú nejakým spôsobom radosť a nádej? Áno, žiadna duša si nikdy nežiada vrátiť sa sem na zem, pretože ich povedomie Boha je oveľa jasnejšie ako je naše. Nikdy sa nechcú vrátiť do temnoty, v ktorej žijeme my tu na zemi. Sú utrpenia v očistci väčšie než tie, ktoré trpíme tu na zemi? Celkovo sú väčšie a niekedy podstatne väčšie, najmä v najhlbšej tretine. Duchovne trpia oveľa viac ako my. Keď som sa raz duše spýtala, čo tam trpí, duša muža mi povedala, že je to veľmi špecifické utrpenie. Napríklad otec, ktorý bol príliš lenivý na to, aby pracoval pre svoju rodinu, ktorá tu kvôli tomu trpela, musel potom v očistci veľmi veľa pracovať. Utrpenie z toho bude potom oveľa väčšie, než by telo človeka trpelo od primeranej práce tu. Ale naše utrpenia tu, napriek tomu, že sú menej vážne, majú oveľa väčšiu hodnotu pri vymazávaní našich hriechov, než utrpenia v očistci. Ak je očistec aj miesto, strávia úbohé duše svoj čas na špecifických miestach tu na zemi? Áno, zdá sa, že najčastejšie sa zhromažďujú okolo oltára alebo na mieste, kde zomreli. Žena, ktorú som poznala v Lichtenštajsku, ich videla len okolo oltára a keď tam už viac neboli, vedela, že už išli do neba. Duše ku mne alebo k nám neprichádzajú z očistca, ale prichádzajú k nám s očistcom. Je to množstvo rôznych miest, nie isté miesto, a množstvo rôznych stavov, nie iba jeden stav. Aký široký je časový rozsah, ktorý tam duše musia stráviť pred tým, ako môžu vstúpiť do neba? Ach, ten je veľmi široký. Niektoré sú tam len obyčajnú polhodinu a iné do konca sveta, do posledného dňa. Priemer je, hovoria duše, 40 rokov. Môže úbohá duša vidieť a komunikovať s inými v jej blízkosti? Vždy sú si vedomé prítomnosti iných a vedia, že neboli sami, keď mnohé konali spolu, aby niečo urobili, ale len zriedka spoločne komunikujú. Môžu čítať? Áno, môžu. Čítajú duchovne. Viem to, pretože keď ku mne prídu, nemusím čítať mená alebo otázky, ktoré pre ne mám. Jednoducho si ich vyzdvihnú z listu papiera. Koľko vedia o svojich rodinách? Povedala by som, že takmer všetko. Vidia nás stále, počujú každé slovo, ktoré o nich hovoríme a vedia, aké sú naše utrpenia. Ale nepoznajú naše myšlienky. Pozerajú sa na svoj vlastný pohreb a vedia, kto sa na ňom za ne modlí a kto je tam len preto, aby ho videli ostatní. Duše ľutujú veci, ktoré urobili zle, kým boli tu. Ľutujú tiež veci, ktoré vôbec neurobili, kým boli ešte tu na zemi. Áno, veľmi. Ľutujú šance, ktoré premeškali, aby urobili dobro pre Boha a pre ľudí a vidia, aké dobré ovocie to mohlo priniesť. Keď zomrieme, strácame šancu robiť dobré skutky. Duše v očistci už nemôžu získavať zásluhy ako my. Čo sa stane, keď ľudia, ktorí vedia, že je tvoj očistec, aj napriek tomu hrešia a myslia si, že to aj tak nebude také zlé? To veľmi draho oľutujú. Oveľa drahšie ako tí, ktorí urobia ten istý hriech a pritom nevedia nič o jeho existencii. A keď vidíte úbohé duše, ako vyzerajú? Prichádzajú presne tak, ako boli tu na zemi. A toto môžem samozrejme potvrdiť, pretože prišli mnohé, ktoré som aj sama dobre poznala. Áno, v tom istom odeve, v pracovnom odeve. Je to preto, lebo naša povinnosť tu je tá najdôležitejšia. Duše vždy prichádzajú vo svojich pracovných šatách, nie v župane alebo v nejakom nedeľnom obleku. Naša každodenná práca
je našim poslaním. Mária, môžete mi povedať o ďalšom prípade, ktorý sa netýka vás, že sa duše zjavili počas dňa? Áno, stáva sa to často. Dvaja muži v tunajšom údolí viedli konský povoz plný dreva. Konie sa z nejakého dôvodu na chvíľku zasekli a veľa dreva spadlo z voza na prašnú cestu. A keď začali znovu nakladať drevo, jeden z nich povedal: Do keľu, keby tak prišiel niekto a pomohol nám, aby sme tu neblokovali dopravu. Zrazu sa objavili dvaja muži a začali im pomáhať a o niekoľko minút bolo všetko pozbierané, uložené na voze a zabezpečené. Keď to bolo hotové, prví dvaja povedali: Ďakujeme. A druhí dvaja odišli. Skoro na to sa mi jeden z tých dvoch pomocníkov zjavil a povedal mi, že keby boli vlastníci dreva povedali: Buď Bohu vďaka, namiesto obyčajného ďakujeme. Obaja pomocníci by boli okamžite odišli do neba. Teraz sa ja musím za nich trochu modliť, aby boli vyslobodení. Ako viete, láska medzi nami tu na zemi sa najčastejšie zakladá na najmenších skutkoch, gestách a slovách. To isté sa týka aj úbohých duší. Dokonca aj umývanie podlahy v kuchyni, keď človek na to nemá chuť, alebo urobiť to z lásky k úbohým dušiam, alebo z lásky ku konkrétnej úbohej duši, veľmi mocne pomôže. V prípade nejakej kuchynskej podlahy to pomôže nejakej duši, ktorá počas života na zemi zanedbávala udržiavanie domu v poriadku pre rodinu. Ak sú niektorí ľudia duchovne zdravší než iní, sú aj duchovne zdravšie oblasti sveta než iné. Povedali úbohé duše niečo o tom? Áno, sú. Úbohé duše mi povedali, že Afrika je na dobrej ceste k obráteniu a preto v najlepšom stave. V najhoršom stave sú Amerika a západná Európa. Verím, že do oboch oblastí príde veľká náprava, a to veľmi skoro. Čo sa týka bývalých sovietských republik, povedala by som, že sú niekde v strede, pretože veľmi veľa trpeli dlhé roky utláčania komunistickým režimom. Aj Južná Amerika je niekde uprostred. Ale za USA sa musíme najviac modliť. V tomto storočí netrpeli vojnou na svojej vlastnej pôde a teraz plávajú v pýche, nenásytnosti, okultizme, sektách, potratoch, rozvodoch, materializme a sú strašne skazení. To, čo je za dverami, ako to hovoria úbohé duše, veľmi dramaticky postihne USA. Čo sa týka Božej spravodlivosti, čo sa stane, keď zomrie veľmi milovaná osoba a sú za ňu obetované milióny modlitieb v porovnaní s neznámou osobou, ktorá mohla žiť dokonca svätejší život, o ktorom nikt nevedel? Panna Mária sa stará, a to tým, že rozdáva aj výnimočné milosti, kdekoľvek sú najviac potrebné. Ona nikdy nezabúda na žiadne svoje dieťa.